Čaute ľudia, moje meno je Flasheros a toto je môj nový kanál, ktorý bude natáčať hry, a rôzne recenzie a iné veci. Takže moje prvé video malo byť o tejto hre menom Exanima. Chcel som vás previesť základnou arénou a ukázať vám, že ako a čo. Takže začneme výrobou postavy. Dáme si rôzne farby vlasov napríklad. Dáme si taký účes, napríklad taký žalúďko. Ja si najradšej počatého dám si nejaké bajúzy a nejaké svalenie je fyzicky zdatný. Potom si tu dáme nejaký hlas. To bude nejaký bugovič. No, máme tu, dáme si nejaké meno, dáme si napríklad unikátne meno Benny. No a môžete začať hrať. Takže na začiatku si vyberáte skill. Napríklad Close Combat, to je boj zblízka. Armor, to je brnenie. Shield sú štíty. Takže veľmi odporúčam začať týmto. Nie týmto prvým. To je proste, remis je, že seknete a hneď vrtíte naspäť druhým sekom. Takže to si dám ako prvé. A to si musíte potom levelovať a furt. Dobre, takže akú zbraň odporúčam na začiatok? Pretože čo viac preferujete, ja mám rád, ale väčšinou tie také pevné kovové tyče. A ďalej máte tu základné oblečenie, ktoré má rovnaké údaje, takže to je jedno, čo si, aké farbe vyberete. No a môžeme ísť rovno do hry. Takže keď sa budete mať aj tu také akoby mini oboznámenie, že čo to je a tak. Ja. Takže čo by ste mali začať je kontrolovať itemy v tejto časti, čo je to vlastne shop, a skontrolovať si itemy, ako to stoja. Takže na začiatku máte jednu striebornú mincu a 7 meďákov a skontrolujte si ceny, že aby ste vedeli, že na čo sa budete šetriť. Ďalej, toto sú ranky. Rank je podľa toho, že na aký rank potrebujete, aby ste si mohli obliekať, takže keď ste napríklad rank aspirant, tak nemôžete nosiť rank novice. No takže ďalej tu nám máte akoby miesto, kde si môžete manažovať, najímať a rekrutovať ľudí. Aký je rozdiel medzi hire a recruit je to, že hire si najmete už nejakú postavu, čo má nejaké skilly, zbrania a veci, a recruit si urobíte novú postavu, za ktorú môžete iba hrať, nemôžete sa sama za seba hrať a musíte dávať itemy tiež. A takisto aj pri tých najímacích. Takže tu je to vaša hlavná tabulka, kde budete bojovať. Takže keď sa bojíte a proste neviete, či to dokážete na začiatok sami, tak mohli by ste začať s kolom Pugilism, ktoré je vlastne box. Toto je Pugilism na Mastera, to znamená, že to bude taký mať skill a Master je vlastne najväčší rank, takže aj najväčší skill postav v hre. Takže to tu sme rýchlo zbili a dostal som 3 strieborné. Ja som si tu už vyliadol nejaké dobré rukavníky, ale keďže nemám to rank, nemôžem si ich kúpiť. Vlastne môžem v podstate, ale nemôžem si ich obliecť. Takže pozrieme si, čo tu je. Opasok si môžem kúpiť. Ďalej čo tu máme? No, kožené topánky. Aj toto by sa mohlo kúpiť. Mám presne. No teraz pozriem sa, či budem moci obliecť. Takže vidíte, som inept a ja som si kúpil vec na aspiranta. Aspirant je druhý rank, preto si nemôžem obliecť túto čiapku. Takže iba tieto boty a opasok. Ide teraz za nejaký iný boj. Keďže som odporúčal skôr si podľa toho, že podľa toho, ako vám najlepšie ide, si brať item, no ale ja som si zobral túto dobrú tyčku, čo je silná a má aj dobrú diaľku. Takže ideme prvý meč, čo je Frey. To je, že hráte veľa ľudí všetci proti sebe, čo ako Battle Royale, no a všetci proti sebe. Musíte využívať taktiky a väčšinou využívať aj bloky a blokovať. No on vám to blokuje v podstate samo, ale musíte aj vy trochu s myškou pohybovať.
Vidíte, ako som obuchol po bruchu, toto nebolo veľmi pekné. Keď dvakrát kliknete, môžete dať útok z hora a keď podržíte Alt a kliknete, a urobíte taký picháci útok, že ho pichne do brucha. Teraz som sa poriadne hity a toto červené znamená, že vlastne to je taký damage, ktorý sa mi neoživí po čase. A taký, že budem musieť hrať niekoľkých her, aby som to mohol naspäť získať to HP, čo som tam stratil. Väčšinou sa deje, keď budú ste ťažký hit, alebo keď vás sekne so seknou zbraňou, ktorá vás poreže a budete zranení na dlhšie. Vyzerá to, že to vyhrám. On má drevenú tyčku, ktorá je tiež dobrá vec, ale má slabší damage, ale no. Takže prvé kolo zbraňou je over, koniec. Takže môžem spovedať nejaké nové veci a možno či mám nejaký nový rank. Furt som inept, to nevadí. Pozrime sa, čo tu máme. Prešívanica. Nič také, že by si mohli kupovať a obliekať zároveň. Tie veci sa potom postupne času menia. Aké je to dobré, aké to je dobré, aké to je zlé. Ďalšie veci tu máme sú napríklad duely, elimination, to že proste chodíte, no to proste ukážem. Hrajete kola a furt idete jedna proti jednému a musíte vydržať. A čo vám to ukážem? Lepšie je to ukázať než vysvetliť. Trochu mi to laguje kvôli tomu frapsu šitnému. Lepší program nemám. Ale myslím, že to postačí na čiatok. Vidíte, že to dám ťažké hity. Ako to už stačilo na tyč. Ona mala tyčku s hákom a tento má zase bojovú palicu, ktorá má okované železo na koncoch, aby to pridalo damage a aby to aj lepšie vydržalo. Toto bol ľahký boj, pretože som ho nejak skúsil zhodiť na zem a vyšlo mi to. Takže ona má sekúru nebezpečný začiatok. To vám uberie veľa HP a je to nebezpečná sečná zbraň. Preto je lepšie mať dlhšie zbranie proti takýmto. A nechajte sa ho dostať blízko. Stačí sa ho blokovať. Nejak takto, keď som len vrazil teraz. Snažte sa ho blokovať a nenechať ísť ho blízko. To bol podarený hit do nohy. Toto je také blokovanie a sekanie. Útok z hora a to ju dorazilo. Ďalej ideme proti človeku so sekačikom. Má aj dve vrsty oblečenia a topánky a opasok. To bolo také opasovka. Teraz som ho buchol do nohy a teraz im na hlavu. Trafil som sa. To bolo nebezpečné teraz, našťastie som sa uhol. To ho odhodilo na Z a myslím, že teraz to zvládnem. Nevadí. Toto. Dostal poradný headshot. No, toto je tiež nebezpečná zbraň, má to aj svoju dĺžku a silu. Je to aj dobrá začiatočnícka zbraň, ale zase je to trochu pomalšie. A takisto je to tá železná tyčka. A má väčšiu výhodu než ja. Zase mi, že majú lepšie topánky, ale to mi nič nezmení na tom, že ho vždycky ja búcham do chrbta a tak. Takže lepšie mať dlhšie čizmy. No, toto bol podarený boj. A boj koniec. Eliminácie. Takže ďalšie kolo, ktoré si zahráme, bude... Pozrime sa, má aj nejaké peniaze, môžem si povedať, či niečo nemajú, dobré, nové. Máme aj nový level ináč. Takže najprv si budeme investovať naše body levelu do nejakého nového skillu. Takže teraz sme aspirant, myslím.
Nie, furt sme inept, ja sme dostali nový skill point. Že čo si dáme? Toto by som tiež odporúčal. Potom čo vyblokujete útok, tak môžete hneď útočiť ďalej. To je riposte. Ideme ďalší meč. Ako sa hovorí v anglicky. Mohli by sme ísť ďalší elimination alebo pugilism. Pugilism je najlepšie na lacné zarábanie a ľahké. Jedno aká to je level, proste je to vždycky ľahké. To sa ťažko môže failniť. Pravý hák a ľavý, to už ho dorazilo. Takže ideme na nový meč, čo je Challenger. To znamená, že budete bojovať proti takému silnejšiemu človeku. Je to 1 versus 1, ale on bude silnejší, bude mať lepšie veci. Tak tento nevyzerá nejaký lepší. Je horší. Možno mám jeden skill point viacej než ja, ale bude to ľahké a mám bonus prachy z toho. Ako vidíte, tak môj heal bar sa doplňuje postupom času a idem doraz tohto pána. Dostal do rebra a teraz sa blokuje a to bolo trochu divné, že sa utreli zbrane. No a vpich do brucha, presne som mu rozmiechol čreva. Takže ideme ďalšie kolo. Dáme si teraz duel. Duel má už mať lepšie veci, takže viete, že už má tá pani opasok, aj čižmy, majstekačik, ale ten na začiatku to nie je niečo špeciálne. Toto je zatiaľ iba inept, to znamená, že to budú najľahšie veci, vidíte, že sú oblečení vo hadroch, obyčajných a bojujú obyčajnými zbraňami a pomôckami. Tuto som hneď vyriadil. Takže čo si dáme ďalej? Môžeme si dať nejaký challenge sami pre seba, povieme Challenger proti aspirantovi, čo je level vyššie. Takže toto nevyzerá ťažšie. Vyzerá, že má nejaké lepšie nohavice? Nie. Nie, má košeľ alebo čo nejakú vyslanú, ktorá lepšie udržuje vpady a taký zbraň ako mám teraz ja. Od tupých. Ale nemáme tu niečo ťažké, pretože aspirant je full ľahký ešte. No vidíte, jak som vypol, som sa netrafil a ešte do hlavy by mu trebalo. Tak nič, hop, vpichnem, netrafil som sa. Dokol to. Vidíte, že aj skill sa teraz už trochu vyvýšil. Nič nedokážem. Môžete ju aj čupiať a robiť nejaké také neočakané útoky. Nepoužite to aj moc často, lebo ak to príde a takto na nás pôjde a dávam presne hejčo do hlavy. Alebo do nejakej dôležitej časti tela. Vidíte, čo sa mi stalo práve? Toto je sekera. Sekera sa šialené a uberá vám to tento červený život. Je to ťažké, začalo byť ťažké. Ja nevyzerám, že by som robil nejak veľa damage. No, dostal do hrude. A vidíte, to je môj nový skill, ktorý môžem hneď opätovne vrátiť ďalší hit za ďalším. Takže, čo si kúpime? Väčšina vecí to už je iba od aspiranta vyššie. Vyslané nohavice. Toto sa hodí, toto kúpim. Stojí to veľa na to, že také je to nejaké hodlavné tričko. Uvidíme, čo to je. Tak toto vyzerá ako strata času.
trochu lepšie, ale není to až tak dobré, že by to stalo to, no tak nevadí. Zoberiem a predám to debilné tričko. Musím čo najprv do inventára hlavne. Tak. Trička je úplne bezcenné, 5 mediákov, to je nič. Dobre, ideme do ďalšej bitky. Teraz už fámu lepšej. Takže ďalší challenger, to nám dá ďalšie strieborný, ďalší mediák, nie mediák. A idem proti ďalšiemu človeku s kladivom a ten má aj nejaké vyslanú vestu, alebo čo to je? O, nejaké tričko s krátkym rukavom, nie. A to teda dá pozor, lebo hlavne takéto útoky, to vám dajú po hlave, to ste hneď dole. Toto bolo ľahké, akým trochu to laglo. Takže niečo tu môže byť nové asi. Také si môžete aj kúpať veci dopredu, napríklad keď nemáte level. Napríklad toto je aspirant a ja si to chcem kúpiť. Toto vyzerá dobre. Toto môžete dať si na druhú vrstvu. A na čo to je dobré, máte to aj úplne od prvého levelu. To je teda na 8 mediakov ešte, že si to mohli kúpiť, tak máme niečo rýchle, ľahké, dať spugilizm. Nie je to aj nebezpečné, lebo ťažko tu môže niekto ubrať takto tú HP. No teraz mi to laglo. Á, do chrbta mi dala poriadnu. Ma bije ženská. To si nenechám páčiť, no poď. To bol fail. No to je naša prvá prehra, vidíte, že kým nestratíte celé HP žlté na červeno, tak ste v pohode. A to stratil som nejaké peniaze a teraz mám už iba 8 mediákov. Našťastie je tu majster pugilizm, takže môžeme si získať nie jeden, ale až 2 strieborné. To čo som dal popisku? Oh shit, som tu seknutý. Neviem prečo, ale ja tu veľmi viacej schytávam než ona. No to ju vyplo. Jeden hit do brucha. No pozrieme sa, či majú ten novú. Tu ešte. No to sa taký stáva, zmizne vám to. Ale zoberieme toto si a za chvíľu sme máme aj nový level. Takže už by sme mali lepšie veci. Čo je? No pozrieme sa. Je to lepšie, vyzerá to pevnejšie, vyslanejšie. Nemá to si také dobré staty, ale malo by to pomôcť. Takže poďme na elimináciu. Poďme. Dostal jeden hit. Mi to ťažko začína lagovať pre nejaký dôvod. V podstate aj neviem prečo. Neviem, čo sa teraz zmenilo zrazu. Toto je šialené, 1 FPS-ko. Táto rýchlo by som mal dokončiť a no, tohto už ťažké bude. Ale vyšiel si naspäť. No, nejak záhne som ju zabil, ale neviem ako. To asi ten level už tu má veľa vecí, ale zase to je ten fraps iba vyšeluje. To hodil hneď na zem a do chrbta dostal. Do nohy. Odhodil som nejakú misku s tanierom. Pozor, toto bol dobrý blok. Neviem, či to je vidno podľa toho lagu.
Ďalší fight. Dneska to bude aj zaujímavejšie, keď tu brnenie a meče a lepšie zbranie než takéto hovadiny. Tu majú také iba ručné pilky a možno dokonca aj mačety pri najlepšom. Toto majú dlhé tričko, tak to nie je veľmi veľký challenge. Za to mňa možno zabiť ľahko. Seknem ma raz a oberá mi celé červené HP. No takže toto bolo tiež ľahké, aj keď som mal vysoké, no nie, vysoké nízke FPS. Tak to nebolo normálne, ale ide jedna, druhá, poďme, to bol dobrý hit. Musím to zvládať, som naspäť FPS-ka a toto bol konečný hit. Takže mal som nejaký menší problém, musel som vypnúť. No ten elimination match to vyhral a získal som aj nový level, no. Som teraz aspirant a tu nebudem aj končiť. Ale aspoň vám ukážem, že dáme si ďalší skill. Dáme si... Toto bude deflection, to že vám bude aktívne ochraňovať nejaké časti, ktoré sú ukázané, napríklad tu na tak ruku, to vám ukáže. Bude vám to nejak viacej chrániť a proste vaše slabiny vám to bude nejak lepšie ochraňovať. Takže ešte si pozrieme, či niečo nepredávajú tu na dobrom obchode. Kvôli tomu elimináciu, kvôli tej eliminácii sme museli nejaké dobré veci a čo tu máme nové? Keďže som aspirant, máme sme aj veci na aspiranta. Ja tu veľmi nič nevidím. Nohavice... Gambeson, toto je dobrá vecička. Nie, to nie je Gambeson, toto je vyslaná nie košeľa, skôr kabát. A pozrime si ideme. Takže môžeme si obleť náš kabát, ale musíte si najprv nastaviť na váš rank na aspirant a teraz to asi musíte skladať si ako predtým. Ja som nastaviť moje tričko, dám si toto čiapku, čo som si kúpil predtým na začiatku, aby som ukázal, že to nebude fungovať. Vidíte, že aj to môžem dať, takže tu sú samé dobré vrstvy, je to super. Moje staré topánky, skôr čižmy. Dám na seba opasok. Áno a tak. Takže takto to vyzerá. Keď už máte viacej už tie vrstiev, vyzerá to oveľa silnejšie. Aj tie staty sú silnejšie. No a uvidíme sa na budúce, toto je ukážka. Prvá ukážka Exanimy, super hry. Pre ľudí hlavne, ktorí majú fyziku, neviem, stredoveké zbranie a stredoveké boje. Tak čaute, to je Flasheros.